Tak čau, ja vás o nového videa. Dnes chceme ukázať niečo špeciálne. Neviem, či ste videli moje predložšie štúdio, ale tam som hovoril, že každý jeden deň sa budú točiť len na TikTok videá a ľudia dávajte mi odbery, aby som mal už konečne svoj YouTube 7 button. To chceme hore. Tam to chceme. Takže like, odber, zvonček. A ešte som chcel podotknúť, že neviem, kto mi to písal, ale Dan, kto mi písal, že no proste, že som iný, že proste sa mi darí a ja vám to dík. Ja som proste ja som proste veľa roky dával na storička a vy ste to furt pozerali. No a ešte by som chcel podotknúť, že videá, čo som točil, nemali no pozri, ako kto sa pozerá na moje videá, nemám tam odber. Takže dávajte odbery a hlavne komentáre. Chcem z vás vidieť, čo zač, a ja viem, že ste tí, čo dávate samé lajky, odbery, zvončeky. A jedného z vás vyberem a vás pozvem na hokej. Piatok. Čo bude? Takže možno sa tam ideme v Steel Arene. Dúfam, že tam bude vás hromada. Veľa vás tam bude určite. A chcem, aby bola plná Steel Arena. Fakt. Celá Steel Arena, celá. Počkajte, ok. Celá Steel Arena. No môžete Steel Arena. Neviem, kto mi to písal na jednom komentári. No, takže budem už končiť, lebo za chvíľu to vypne, ale ešte musím rýchlo, že neviem, kto mi tam ešte písal, že ja som nič. No, potom sa uvidíme v Steel Arene a dávajte like, odber, zvonček a komentáre.